OK guys, takže ja sa vám zdravím z Intraku a v tomto videu dneska idem zase SBD, zameranie nohy s tým, že som to vôbec nenatáčal, hej, tie nohy, jak som išiel accessories, lebo to je nezajímavé proste, ani pumpu, nič som nenatáčal, takže tak. Takže hej, tu máte videjko, jak cvičím, áno. Dobre, takže v tomto prvom klipu môžete vidieť, ako drepujem 140 kg ako forma. S tým, že som chcel ísť 150 2x2. Dobre, takže tu vidíte, ako reknem 150, odreknem 150. No, dám prvý, ten je v pohode úplne hĺbka. No a pri druhom, potom tam hĺbka a failik v polke niekde. Takže dotlak, to som vynahradil tým, že som išiel leg press na jednu nohu. Precítil som to dosť a ešte som išiel aj fajne pred kopy. Dobre, takže po tomto faile so 150 som išiel už s lodzovkami iba 142x2, ktoré sa vydarili v pohode. Myslím si, že hĺbka tiež celkom v pohode, na tom videu to nie je vidno kvôli vyteraku. Dobre, a tu už vidíte moju druhú serku so 140, taktiež som to dal dvakrát, hĺbka, no, pri prvom. Dobre, myslím si, že je celkom OK, nebolo vidno, lebo sa aj rozostrela dokonca kamera. Druhý trošku som mohol lepšie, ale nevadí, bol som už dosť unavený. Dobre, hneď po drepoch som potom išiel bench, na ktorý som sa klasický warm-up, len to tu nedám. A tu nám môžete vidieť 85 kg, ako 2x2 chcem ísť s pauzami, takže prvá pauza si myslím celkom v pohode a druhá taktiež. Tam je trošku struggle, ale tam podľa mňa len chrbát som mohol viacej zapnúť. OK, toto je už moja druhá séria s 85 kg, takže tu nám mi to podáva pekne Matej. A teraz prvé opakovanie mohla byť dlhšia pauza, myslím si, ale podľa mňa som sa len bál, či to dám. Druhá pauza bola trošku dlhšia a tam bol tiež struggle, to isté s tým chrbtom. OK, takže tu nám môžete vidieť moju prvú sérku so 180 na deadliftoch, ktoré som chcel ísť 2x2, čo už nakoniec sa mi nepodarilo. Takže o lockoutoch myslím si, že si musím dať väčší pozor na kolena a tu som to mal celkom v pohode. OK, takže moja druhá sérka na deadliftoch, tu som išiel len 140, čisto lockout, aj tak som potom išiel ešte accessories na nohy. Tá 180 druhú som nešiel, lebo sa mi to zdalo fakt ťažké a bolo mi už trošku zle, motala sa mi hlava, Takže tlaky sa tomu hovorí. Nevadí, do súťaže doladím všetko.